Dňa 8. apríla sa dožíva krásnych 80 rokov pani Magdalena Bujnová z Topolčian. Príjmite dnes kytičku šťastia, čo nikdy nezvedne, a čarovný balíček lásky, ktorý sa nikdy neminie. Žltých kvetov plnú náruč k vášmu sviatku chceme vám dať, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky k tomu prijať. Toto vám praje syn Miško s manželkou Andrejkou a vnúčatá Miško a Miška. No a pripája sa aj kapelka Disk s peknou piesňou Poznám tri lúčky zelené. Yeah.